24. ročník prešovskej maratónskej štafety sa konal v polovici mája na atletickom štadióne základnej školy na ulici Šmeralovej. Všetky doterajšie ročníky boli na atletickom štadióne Prešovskej univerzity, no tá sa v tomto čase začala rekonštruovať. Ako sa beží táto netradičná disciplína? Bežíme maratón na štadióne, to znamená 140 kôl a 195 metrov. Štafetovým spôsobom. To znamená, že sa vytvoria družstva, ktorých jednotliví bežci absolvujú jedno kolo a odovzdajú štafetový kolík ďalšiemu vo svojom družstve. Po dobehnutí všetkých bežcov v družstve sa znovu zapojí prvý bežec a takto pokračuje, kým sa nezabehne celá maratónska dĺžka. V tomto ročníku zaznamenali rekordný počet štartujúcich. 72 bežcov sa zúčastňuje práve teraz nášho podujatia. Každým rokom sa zvyšuje počet žien. Aj teraz sme prekvapení, možno taká jedna tretina sú ženy. Nejak aj mladších štartujúcich, máme tu aj nejakých už po 70-ke štartujúcich. Na svoj už štvrtý ročník postavili svoju štafetu vojaci. Početne bola zo všetkých najmenšia. Teraz nás prišlo len 11, bolo nahlasených 18, ale v práci sa niečo zomlelo, čiže museli ostať v práci. Čo na to hovoríte, že tento ročník sa koná na tomto tartáne a predtým to bola iná atletická dráha? Obrovské plus. Perfektná dráha. Perfektne. Fakt, nepraší sa. Super podklad. Nešmíka sa. Perfektne. Fakt. Vojaci majú počas výkonu svojej práce aj fyzické testy. Ako to je pri družstve finančnej správy? V rámci celej finančnej správy určite áno, lebo celná správa má aj nejaké takéto testy, čo sa týka telesnej prípravy. Teda myslím. Ale keďže my nie sme z colnej správy, ale z tej druhej vetvy, daňovej správy, tak my zatiaľ nemusíme mať žiadne tieto testy. Počkali sme si v cieli na Františka Bednára po dobehnutí jedného úseku a pýtali sme sa ho na pocity. Aká bola teraz tá trojstovečka? Hej, začínajú povolievať nohy po treťom úseku, ale štandard, vydržíme aj cez tie obťaže. Sme zvyknutí aj takto sa priprieť trošku, aby sme ukázali ostatným a hlavne vekovo mladším, že to ešte ide. Takže ja myslím, že keď to tak pôjde do posledného akože kola, tak budem aj ja spokojný. Tentokrát ste ale na inom štadióne. Čo sa týka podklad, spokojnosť? No je to jednoznačne, ten tartan je trošku iné, vyšší level ako tá škvára, respektíve terajša posledná antuka, teda hej antuka. Ale čo už, bežec musí byť zvyknutý na všetky podklady. No a už len dúfam, že sa dožijeme aj takéhoto povrchu aj na Slavii na 17. novembra. To, že maratónska štafeta je viac rekreačným pretekom ako súťažným, bolo vidieť nielen spoločnými dobehmi posledných pretekárov v družstve do cieľa, no aj tým, ako sa finančná správa pripravila na dobitie vnútorných bateriek na počiatočnú hodnotu. Medaily a ceny pre najmladšieho, najrychlejšieho či inak hodnoteného bežca budú všetkým pripomínať, že takto o rok sa môžu zísť na 25. ročníku znovu na starovinovenom atletickom štadióne Prešovskej univerzity na ulici 17. novembra. O rok, dovidenia.